Milí diváci, vás vítam pri tejto ďalšej časti Hospital Stories a v dnešnom dieli sa pôjdeme pozrieť na interné oddelenie. Keď tak rozmýšľam, na internom sme asi ešte neboli takto spolu, takže pohodlne sa usadte a vychutnajte si ďalší príbeh. Tento príbeh sa bude teda odohrávať na internom oddelení, ako som už spomínal, a nebol som v tom hlavný aktér ja, bol som teda pri tom všetkom, čo sa odohrávalo, ale hlavný aktér bol niekto iný. Konkrétne to bol primár alebo prednosta na internom, už som si nie úplne istý. No, ale poďme teda pekne od začiatku. Ráno ako študenti sme pekne čakali, robili sme, čo sme mali ako sestry, ktoré sú na praxi, a čakali sme, kým bude lekárska vizita. Bola akurát veľká lekárska vizita, čiže boli tam všetci lekári, boli tam všetky sestry, prednosta, primár a všetci vlastne kompletne z celej kliniky. Ako sme tak chodili z izby do izby, všetko bolo v poriadku, hej, ľudia povedali, čo potrebujú, čo majú na srdiečku. Oni im povedali, že buď áno, alebo nie. Väčšinou to bolo asi nie, lebo to boli také kadejaké čudné požiadavky a čudné veci. Až nakoniec sme prišli do jednej izby. Ja som toho pacienta predtým nikdy nevidel. A teraz, predstavte si, ako niekde v telke vidíte nejaké 30-dňové mesačné, vlastne to je mesiac, dvojmesačné, trojmesačné zhnité meso. Viete, ako to vyzerá, sú na ňom červíky, proste vidíte normálne na vlastné oči, ako to hnie. A presne toto mal jeden pacient na oboch nohách, na oboch predkoleniach. Predstavte si to. Prídete tam, najprv vás ovalí neskutočný smrad, a potom prídete bližšie a pozriete sa na tie predkolenia, na tie nohy toho pacienta a vy vidíte hnilobný proces na vlastné oči. No a tu nastával ten hlavný problém. Niekedy lekári proste niečo potrebujú povedať, ak sa jedná o nejakú vážnu vec, nejaké onkologické ochorenie alebo niečo, tak niekedy je problém, aby to ten človek napriamo povedal. Toto ale ten prípad nebol. Ten lekár sa oprel o posteľ, pozerá na toho pacienta a hovorí: keď si to nedáte amputovať, zomriete. My sme tam proste stáli, ja som proste na takéto niečo nebol zvyknutý, hej. Ja som tam proste stál ako obarený, že ako dobre som teraz počul, niekto mu to tak našu povedal, že proste umriete, keď si to akože nedáte amputovať. No mne, keby toto povedal proste lekár, že proste, že keď toto nespravíte, tak zomriete, tak proste hneď proste chytím paniku, stres a proste hneď robím to, čo mi ten lekár povie. Teda asi by som sa tak zachoval. A viete, čo spravil ten pacient? Nie. Nedal si to amputovať. Pravdepodobne ten pacient už nežije, bol normálne prepustený domov, ale ja proste tomu nerozumiem. Ako ja neviem sa vcítiť do kože, keď niekomu majú amputovať nejakú časť končatiny, a ten človek sa o to má sám rozhodnúť. Musí to byť strašná dilema, hej, proste vedieť, vedome povedať, že áno, teraz prídem o časť nohy, ale na druhej strane, že pokiaľ neprídem o tú časť nohy, je časť ruky alebo niečo a umriem a proste nebudem už tu, to je proste strašná dilema. Nechcel by som to nikdy zažiť, ale čo ma teda prekvapilo, tak väčšinou som sa stretol s tým, že tí lekári tak okolo horúcej kaše chodili, viete, no keď sa toto takto stane, mohlo by sa, nemusí sa, a tu niečo, tu proste kamená tvár, poker face, ty kokos, opretý, zomriete. Halo, čo je, ja som zvedavý na váš názor, napíšte mi dole do komentu, že či si myslíte, že ktorý postup lekára je správny. Či keď oznamuje niečo vážne, nejaké onkologické ochorenie alebo niečo takéto, že či je správne, že proste mu to rovno na rovinu povie, že máte rakovinu, alebo zomierate, alebo umriete, alebo niečo podobné. Sú to samozrejme strašne vážne veci, hej. Bavíme sa teraz seriózne. Alebo je tam ten druhý variant, tá druhá varianta, že proste budú chodiť okolo horúce kaše. No viete, no je to také ochorenie, no je to také, že mohlo by sa to vyliečiť, ale museli by ste robiť toto, alebo proste rozumiete, čo chcem povedať, hej. Takže som zvedavý, napíšte mi to dole do komentáru a napíšte mi kľudne, ak ste sa aj vy na to stretli s niečím takýmto, že ste boli z toho šokovaní, že ako človek oznámil, respektíve lekár oznámil diagnózu alebo niečo tomu pacientovi nejakému. Takže toto som vám chcel povedať, pretože to som predtým nikdy nezažil, že proste lekár je tak priamy.
a proste bol som z toho úplne vykolajený a chcel som sa s vami o to podeliť. A ja vám ďakujem, že ste si pozerali aj túto časť. Verím, že ma budete podporovať aj naďalej. Už je vás tu vyše 400, je tu 402 ľudí. Verím, že čoskoro pokoríme tú 500 a potom nebude dlho trvať a hitneme tú 1000. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ak sa video páčilo, tak budem rád za každý like, koment, odber či zdieľanie. A teda my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.